Dnešný deň, 4. mája, na Sviatok svätého Floriána, sme sa rozhodli u nás na Hasičskej zbrojnici v Bučanoch usporiadať Deň otvorených dverí. Je to druhý ročník tohto podujatia. Privítame tu vlastne všetkých záujemcov, ktorí majú chuť pozrieť sa na našu techniku. Pre deti sme pripravili rôzne disciplíny hasičské a aj teda také zaujímavé z civilnej obrany nám prišli spraviť ukážku prvej pomoci. Náš zbor vznikol v roku 1882, takže patríme medzi najstaršie zbory v Trnavskom okrese. V dnešnej dobe má náš zbor 63 členov, plus máme 39 detí, ktorí sú rozdelení do kategórií plameniaci a prípravka. Našu hasičskú zbrojnicu sme otvárali v roku 2017. V roku 2015 sme dostali od ministra vnútra hasičský automobil Tatra CAS 32 T815 a Iveco Daily. V roku 2016 sme dostali aj protipovodnový vozík, takže vlastne od tej doby spolupracujeme aj s krajským, alebo teda s okresným riaditeľstvom v Trnave, kde sa zúčastňujeme na zásahoch, keď nás požiadajú o pomoc. Už sme zasahovali pri rôznych požiaroch, aj pri nehode autobusu, ktorá sa tu pred pár rokmi udiala. Takže toto je naša pôvodná zástava, ktorú zboru darovala Erna Hartiánska a pri 130. výročí sme dávali robiť novú a tá je vlastne vystavená hore. Tuto máme miesto. Tu máme zásahové, to sa oblečeme do tohoto jedno druhé, dáme si topánky, helmy a prašíme na výjezd. Ideme. Takže tak. Máme na to 10 minút, do 10 minút musíme akože. Skôr veliteľ ten. Alebo môžeme ti, lebo môže dať, že je ťažký. Dobre. To bolo za prvé miesto, či? No, a ten tam dáme. No, tu musíš povyberať teda obrázky, ktoré používaš. A potem šikovný. Super! A ostatné trošku si super rozhúpeš a hodíš spodok. A vrchíš. Super! Super, ty ešte jednu vyskúšať. A tam to...
Pozor na ruky. Poď vyskúšať. Mama, už to na Facebooku. Zakývaj Jurka. A dávaj, keď verí. Môže zajať. Čo tam mám? Čo tam mám? Áno, kývaj. Ja som tu prišiel odprezentovať robota od slovenskej firmy Mraz Robotics. Jedná sa vlastne o prototyp, ktorý sa má uvádzať do výroby. Je to hasičský robot, jeho hlavnou funkciou je vlastne zabrániť alebo zvýšiť bezpečnosť hasičov. K takým základným funkciám má hore prúdnicu, ktorou môže buď rozprašovať vodu alebo ísť prúdom. Takto môžem ukázať k ovládaču. Robot má vlastne vpredu jednu kameru, vzadu jednu kameru, plus má aj termokameru, ktorá nám vlastne pri tom hasení pomôže. Vzadu sa napája na C-čkovú hadicu a potom už viacej ďalej k ukážke budete sami vidieť. Ja tam nevidím na škvedu. Druhý spol tam nakladí. Tak si starší, tak si väčší, ne? Iba. Ale niko ďalej, lekár. Poďte ďalej, Ivanka. Hej, daj! Pod.